Celkom mladý chalan sa rozhodol robiť rap, hovoriť svoje skúsenosti, opisovať svoj pohľad na svet. Išlo mu to veľmi dobre, napísal hromadu zmysluplných vied, vyrozprával celý svoj udalostný sled bez toho, aby sa opieral o niečo alebo niekoho. Jeho práca bola osohom, robil to po svojom, čelol konvojom ľudí, čo hovorili, že to nemá budúcnosť. V tom čase si prechádzal ťažkými vecami, preto bolo počuť zlosť. V jeho hlase veľa ľudí by malo dosť. On pokračoval, trénoval, stále sa zlepšoval, bol oddaný tomu, čomu sa venoval. A keď ťažké časy prekonal, tak vybudoval biznis na základe jeho rapu. Kúpil si strechu nad hlavou, tvrdú prácu začal nahradzovať zábavou. Postupne mu vysychala studňa nápadov, zatiaľ čo jeho konto oplývalo záplavou. Staré ideály má dávno za hlavou a celý tento proces nazýva nápravou. Dnes to tak je, že nikoho nezaujíma, kto o čom rapuje, ale iba to, čo má na sebe, to, čo má obuté a to, ako vystupuje. Tak sa začal chytať trendu, už nie je tvárou rapu, ale tvárou brandu. Začal si z toho robiť srandu, jeho rap pripomína mantru. Nechápu to zle, gratulujem, že ho úspech stretol. To, čo robí dneska, o tom rap nikdy nebol. Toto nie je príbeh len o jednom raperovi, takých je tu tona. Je to škoda alebo zlá doba, je smutné, že sa tomu každý jeden podá. Svoj odkaz zakopú do zeme, ich slohy sú nemeno, vďaka tomu ich hudba naberá na cene. Tie slohy, čo ti niečo ďalej vystriedali, pičoviny, čo naplnia haly. Na stage sa cítia jak králi, no neviem ako musia spávať, keď sa stali tým, čo tak opovrhovali.